Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu, no a dnes tu máme haul z Actionu a DMky, takže nebudem to obkecávať a poďme rovno na to. Takže začnem teda tou DMkou. Takú vec, čo teda často kupujem, sú tampóny, proste klasické. Neviem, čo vám k tomu povedať. Ďalšiu vec som si kúpila tento deodorant, alebo body spray, pretože to, čo mám teraz, tieto dva, tak oni sú pomaly už vyminuté, takže som si kúpila aj tento. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, pretože si môžete povedať, že pre pána Jana, čo som decko, nie, nemám 2, ani 3 roky, ani 5, ale mám tu tieto presne dávky. Poviem vám rovno aj dôvod, pred pár dňami mi dali strojček a mňa to niekedy extrémne bolí a ešte pri žúvaní viac, takže toto len prehodne. Takže teraz sa živím takýmito presne dávkami. Takže aby ste zase nebrali do hlavy, že mám nejak 2 roky, hej. To zase nie. Takže ja mám radšej nejaký čokoládový krém ako v Nutellu, keďže v Nutelle je veľa cukru a tak som si kúpila túto oreškovú pastu z DMky. No. Potom tu mám tieto keksiky. Oni sú vlastne také, kto ich ešte nemal, tak ich vlastne odporúčam, oni chutia ako také tie disco. Ďalej tu mám 2 balíčky Biosaurov, ja to proste strašne zbožňujem. Keďže ja idem na oslavu a oslavu mojej spolužiačky som niečo chcela proste jej kúpiť. Na rodinnovú oslavu, tak som jej kúpila tento birthday bomb a sebe tento, ktorý som už raz mala a už som minul. Love Richie. Ďalej tu mám tieto pimple patches, alebo ako sa to číta. Mne to proste taký jeden blog, alebo ako by som to povedala, dala moja spolužiačka a keď som si to dala na akné, tak mi to tak ako keby sa pomaly zmenšuje, tak som si povedala, že si kúpim aj ja teda tieto od Essence. Proste sú tam také cute obrázky, kam vidíte to. Tak. Mám tu teda posledné 3 veci. Mám tu teda tampóny. Také tie, teraz mi to vypadlo z hlavy, ako sa to volá. Vatové tyčinky. Neviem, čo vám mám k tomu povedať. Potom tu mám lak na vlasy. Znova, je to klasický lak na vlasy, takže mám tu teraz poslednú teda vec, lak na nechty tento. Mám vlastne už na tomto nechte, neviem, či to vidíte. Trošku sa to tu rozsvieti viac. No, proste. Je toto značku, neviem, či to vidíte, mám veľmi rada, ja mám od nej šampóny, alebo teda sprchové gely. No a proste lak na nechty. To by bolo teda vlastne všetko z
DMky, no a poďme sa presunúť na Action, v ktorom som si teda vlastne kúpila 7 vecí. Tak začala by som teda touto krabičkou, alebo ako by som to nazvala. Do ktorej si teda dám tie tampóny, alebo tie vatové tyčinky, alebo proste ja neviem, hej. Niečo si proste do toho dám. Myslím, že je to taká dosť dobre uložená krabička. Neviem ani teraz koľko to stálo, tak ale myslím, že to bolo lacné. To je z bambusového dreva. Myslím, že dobrý produkt. Dobre, takže poďme na ďalšiu vec. Tej svojej spolužiačke, ktorej som kúpila aj tento birthday pump, som v Actione kúpila tento, myslím si, že estetický je ten zošit. Takže tak. Mi sa strašne páčil. Bol tam aj taký čierny, dokonca taký dúhový, ale tá dúha sa mi zdala dosť detská a čierna to sa mi nezdalo dosť estetické zase, takže kúpila som tento. Ďalej to mi povedala mama, že to by bolo veľmi dobré, kebyže si to kúpim, tak som si to teda kúpila. Sú to takéto klasické proste gumičky. No moje hnedé vlásky. A s tom akože aj čierne. Ja si myslím, že to je celkom dobrá vec, keďže ja si rada dávam také malé copíky do rozpustených vlasov. Práve to aj mám, takže great. Dobre, poďme teda na ďalšiu vec. Ďalej som si to kúpila ako malé decko, kámo, Sliss. Ja som ho aj v aute vlastne otvorila. Snažila som sa teda aspoň. Kámo, poďme sa pohrať. What the fuck? Akože ja som popravde chcela taký fluffy, ale tak nevadí. Čo sa dalo čakať? Stalo to kámo, že 1 euro. To je asi mera. No je ešte vlastne aj fialová. Ja si myslím, že je to taký v pohode Sliss. To neviem čo. Dobre, idem si umyť ruky, lebo je to poriadne také divné. Tak ako som spomínala, ten Juicy Bomb. Čo to bolo? Tento zošit. Tak takisto som v Actione kúpila aj tieto sticky notes. No, a tak. Takže sticky notes, wow. Poďme si zatlieskať. No dobre. A som to veci sú vlastne už pre mňa. Mám tu už vlastne len 3 posledné veci. Neviem, či ste videli to video top. Neviem teraz koľko vecí z Actionu plus jedna zo Sinsaju. Tak som si tam kupovala takú korejskú pleťovú masku. Takú čučoriedkovú. No a dnes som si zase pre zmenu kúpila peach. Ako sa to volá? Broskyňa alebo niečo také, kamo. Neviem. Netuším. Dobre, to je jedno. Takže maska. Potom som si to kúpila tento valček. Myslím, že je to akože fakt dobrá vec, keďže moja spolužiačka to má a že vraj je to veľmi príjemné. Takže tak toto nejako vyzerá. Keď si to dám vlastne na tvár, tak je to dobre také masážne. Lepšie teda tento, ako sa to volá, no dobre.
neviem. No a mám tu poslednú vec. A je to tento organizer. A áno, je z Actionu. Pozrite sa, tu sú také organizačné krabičky. Takže tak, do ktorých si asi niečo dám. Nebudem s tým teda dávať nejaké fixky, ale napríklad ten Juicy Bomb, alebo proste takú kozmetiku, hej, Pimple Patch, alebo proste asi aj Lucky. Možno tam budem dávať skincare, no proste uvidíme. To je vlastne pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám teda páčilo. Ak vás bavia takéto videjka, tak nezabudnite hodiť odber, like a zdieľajte toto video. A samozrejme aj tento kanál. Však prečo nie? Mne to teda iba pomôže. Tak a dúfam, že sa vám teda videjko páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Pa, pa!